Let's go. Dobrý deň. Ešte raz. Ahojte. Prechádzame na dokončovanie zadnej pravej bočnice, kde dorábame detaily, ktoré teda sú dôležité preto, aby to bolo pekné a teda tak, ako to má byť. Dielko, ktoré bolo na svojom mieste, v akej pozícii bolo a teda hlavne teda v akom materiáli, čiže je to tu dovrtané strašne. Tak teraz to ideme celé vybrať von, ten poškodený materiál a teda budeme vkladať nový materiál, kde teda to spravíme tak, aby to presne pasovalo. Lebo teda túto to je tak, že vyvrtali veľkú dieru a potom riešili to, že aby tam to svetlo vôbec nejakým spôsobom prichytili. Takže svetlo, takto tu bolo asi zhruba, kde teda vidíte, tá diera bola obrovská. No a teraz to spravíme tak, že vlastne celý tento kus vyberieme von, dáme tam tento nový kus a tento nový kus bude pasovať tak, že tak, aby to bolo presné. Tuto ešte dovaríme hliníkové matice, aby to bolo na jedenkrát nahodené, aby to bolo tak, ako to má byť pekné. A few minutes later. Všetky styčné plochy medzi oceľovým skeletom a vonkajším hliníkovým plášťom budú lepené konštrukčným lepidlom a nitované. Tak, aby teda to bolo dokonalé, aby to všetko sedelo a pevne držalo. Potom vlastne príde na rad to, že zafalcujeme tieto veci, ktoré sú naozaj už teda nastálo. Je to robené tak, že tento falc sa zahne, zafalcuje sa, kde teda keď sme to dávali dole, tú bočnicu, tak vidíte, že vlastne tu je popraskaný ten falc, kde teraz, keď budeme tú bočnicu na novo nahadzovať, tak vlastne toto musíme odrezať celé dole a zafalcujeme to na novo, tak aby sme sa vyhli prasklinám. One eternity later.